takýto výhľad pri rannom venčení, na to by som si ľahko zvykla. Ahojky, ahojky. Takže máme tu Silvester, my sa nachádzame na ostrove Kres v mestečku Miholaštica a pokračujeme v našom silvestrovskom dobrodružstve. Ráno hneď prvá cesta viedla na pláž, pokochať si všetky zmysly. Kamienky vám chrúpu pod nohami. Krásny východ slnka. A more vás víta. Ach, to je úžasné. Pre Hakiho to bola úplne prvá skúsenosť s morom. Zo začiatku sa trošku bál, ale po chvíli začal skúmať nepoznané vône a pachy a podľa mňa si to docela užíval. Ešte trošku zapozujeme a ideme sa ďalej pozrieť, čo nás tu čaká. Okrem krásnych výhľadov sa tu nachádza aj miniatúrna kaplnka, úplne rozkošná. A vždy cez deň bola otvorená, takže sa dalo ísť pekne pozrieť aj dnu. Ešte musím opraviť chybnú informáciu. Nejedná sa o mesto, ale o dedinu. Miholaštica je dedina a úprimne veľa obyvateľov sme naozaj nestretli. Ja som za celú dobu stretla asi 3 ľudí a z toho 2 boli určite turisti. Presne to spĺňalo to, prečo my chodíme na takéto mimosezónne dovolenky. Prázdne ulice, všade pokoj, kľud, nikde sa nemusíte predierať cez ďalších ľudí a v kľude si viete všetko pozrieť a hlavne vychutnať vlastným tempom. Táto dedinka presne spĺňala, čo sme chceli, nakoľko asi 90% domčekov vyzerá byť, že sú iba vyslovene na prenájom ako ubytovanie pre turistov počas sezóny. A keďže my sme tam boli mimo sezóny, tak tam doslova nebolo živej duše. A to sa nám presne páčilo, že máme kľud a pokoj od všetkých. No, tak z tohto domčeku ty musia mať krásny výhľad na to more. To musí byť aké super. No nič, ideme sa pozrieť na tú pláž. Keďže najbližšie potraviny boli asi 20 km od nás, ešte sme si spravili malý výlet do mesta Kres a vrátili sme sa k zábave a k oslave Nového roka. 3, 2, 1, 0. Šťastný nový rok! Šťastný nový rok! Šťastný nový rok! Wow. To je normálne. Opačne, jasný nový rok. Takže ak preskákujem. Šťastný nový rok! Druhýkrát. Váda, kedavra.
Nespraví niekto taký ten dlho čízny záber? A ja robím jeden záber. Napísal svetlom, čo si myslím. Tak a máme tu nový rok, nový deň a ďalší nápad na ďalší výlet. Tentokrát sme sa vybrali na juh ostrova, kde sa nachádza mestečko Osor. Toto mestečko sa nachádza presne na hranici ostrovov Cres a Lošín. Kedysi bolo veľmi dôležitým miestom, dokonca jedným z najvýznamnejších miest v tejto oblasti. V rímskych časoch tu žili tisíce ľudí a prechádzali tadiaľto obchodné lode z celého Jadranu. Nachádzajú sa tu archeologické nálezy ako rímske múry, sochy, staré kamenné ulice. Dominantou Osoru je katedrála Nanebovzatia Panny Márie z 11. storočia. Osor bol dokonca biskupským mestom, dnes tu však už žije len pár desiatok obyvateľov. Počas našej návštevy bolo mestečko priam až ľudoprázdne. Viac zvierat sme stretli než ľudí, by som povedala. Nejaký ten pes, mačka sa nám už zatúlali do cesty. Celé to bolo akoby úplne z iného sveta. Tento kanál, ktorý rozdeľuje ostrovy Cres a Lošín, bol vlastne vyhlbený umelo. Vďaka nemu nemuseli lode oboplávať celý ostrov. Bolo to geniálne riešenie už pred 2000 rokmi. Medzi stromami a ruinami nájdeš sochy pod holým nebom. Všetko je tu tiché, pokojné. Naozaj máš pocit, že čas tu plynie úplne inak. Je priam až neskutočné, ako sa v takom malom mestečku, nenápadnom mestečku, môže skrývať toľko zaujímavých vecí a aj historicky zaujímavých vecí. Úplne to zbožňujem, keď ideme niekam, kde väčšina ľudí ani pomaly nechodí, je to pre nich nezaujímavé a presne tam objavíme to najcennejšie. No, tak čo viac dodať? Osor nie je o plážach ani o ruchu a určite nie 1. januára, ako sme tam boli my. Je o atmosfére, histórii, hlavne pokoji. Ak máš rád miesta s dušou, tak Osor si ťa určite získa. No a máme tu ešte aj zo pár úlovkov, ktoré sa mi podarilo natočiť alebo nafotiť počas týchto pár dní. A máme tu môj obvyklý rituál. V posledný deň pred odchodom rozlúčka s morom. Tentokrát nás ráno privítalo dosť rozbúrené. Bolo to naozaj zaujímavé, až nebezpečné. Keď sme odchádzali, tak akurát hlásili na najbližšie dni búrky a dážď, takže počasie sme naozaj dosť dobre vychytali. Ja tohto Silvestra hodnotím veľmi pozitívne. Bol dosť kľudný, pokojný, tichý, na čo v Bratislave absolútne nie som zvyknutá, takže ja som veľmi, veľmi spokojná. A čo ty? Ako sa ti páčilo videjko? Daj nám vedieť do komentára alebo môžeš dať odber a tešíme sa pri ďalšom videjku. Čauky, čauky!